V našej obci pribudla elektronická informačná tabuľa a tak všetky informácie už nájdete na jednom mieste. Elektronická úradná tabuľa v obci. Obec Ľubica ako orgán verejnej moci má širokú agendu, ktorú musí vybavovať. Plynie z toho aj ďalšia povinnosť. Zverejňovanie niektorých dôležitých písomností, a to nie len na svojej oficiálnej web stránke. Ale mať tieto písomnosti prístupné priamo v obci pre každého občana na verejne prístupnom mieste. Doposiaľ k tomu slúžili nástenky so sklenenou výplňou na námestí a na úradných tabuliach v priestoroch obecného úradu. Zďaleka už nie je reálne kapacitne všetky písomnosti v plnom rozsahu na tomto mieste sprístupniť. Aj to bol dôvod, prečo sa obec rozhodla zrealizovať na námestí tzv. Kiosk, elektronickú úradnú tabuľu. Tam sú na prvom mieste sprístupnené všetky spomínané dôležité písomnosti. K týmto písomnostiam sa hneď generujú aj QR kódy, ktoré slúžia na stiahnutie daného dokumentu do mobilu, ak si to napríklad chceme prečítať neskôr. Ako bonus naviac môžeme na tomto mieste zverejňovať aj ďalšie aktuálne oznámy, plagáty na kultúrne a športové podujatia, ale aj odkazy na fotografie, TV Ľubicu, obecný časopis. Nechýba ani archív pohrebných obradov. Môžeme si tu pozrieť mapu obce, možnosť pri dotykovej obrazovke priblíženia aj s názvom ulic. Vieme, že mobilný telefón už používa takmer každý a má aj prístup na internet. A tak pripomíname aj stálu možnosť stiahnuť si z našej web stránky do mobilu aplikáciu Obec virtuálne.